Heidi v meste. V prekrásnom dome vo Frankfurte býva mladá pekná dievčina. Volá sa Klára Zesemanová. Klára sa môže pohybovať len na vozíčku, lebo má ochrnuté nohy. Každý deň ju chodí učiť domáci učiteľ. Slečna Rottenmeierová, jej vychovávateľka, jej nahrádza mamu, ktorá už dávno zomrela. Stará sa o ňu aj služobníctvo, Sebastian a Tineta. Klára sa však väčšinou nudí. Klárin otec býva zriedka doma. Obchodné povinnosti ho nútia často cestovať. Napriek tomu dnes nie je Klára smutná. Očakáva Heidi, dievčatko, ktoré bude u nej bývať a bude jej malou sestričkou. Nevie sa jej dočkať. Konečne je tu. Slečna Rottenmeierová privítala dieťa i mladú ženu, ktorá ho priviedla. Úbohá Heidi. Vychovávateľka je veľmi prísna. Heidi sa jej bojí. Slečna Rottenmeierová sa s Heidinou tetou vzdialili. Chce sa jej na všeličo povypitovať. Klára sa na malé dievčatko prívetivo usmiela. Ako ťa mám volať? Heidi alebo Adelheid? Všetci mi hovoria Heidi. Teda dobre, Heidi. Dúfam, že sa ti bude páčiť vo Frankfurte. Ja si to nemyslím. Zajtra sa vrátim k deduškovi. Ale Heidi, prečo? Ostaneš u mňa, uvidíš, skamarajtime sa. A potom sa naučíš čítať. Keď sa na nasledujúci deň Heidi zobudila, nevedela, kde je, ale potom si spomenula. Ach áno, som v meste u dievčatka, ktoré nemôže chodiť. Podišla k obloku a vyklonila sa z neho. Vokol sú len strechy a múry, žiadna lúka, žiadny kvietok. Dieťa sa cíti ako vtáčik, ktorého zavreli do klietky. Služobná Tineta volá Heidi na raňajky, ale tá nie je ešte oblečená. Prišla i slečna Rottenmeierová a hreší ju prísnym hlasom. Ale Adelheid, nevieš, že ráno raňajkujeme? Poponáhľaj sa. Heidi zišla do jedálne. Potešila sa, keď uvidela Kláru. Podávali sa výborné raňajky. Na stole je i košík plný chrumkavých žemiel. Heidi si potajomky jednu vobchá do vrecka. Odnesie ju slepej starkej, keď sa vráti do hôr. Dni však utekajú a teta Deta neprichádza. Heidi teda musí zostať vo Frankfurte. Keď raz ráno prišla do učebne, začula, ako vraví slečna Rottenmeierová domácemu učiteľovi. Od dneška budete mať 2 žiačky. Pán Zeseman si želá, aby ste sa k obom deťom správali tak, ako keby boli sestry. Tak to má byť? Ja si to nemyslím. Adelheid je malá divoška, ktorá nevie ani čítať, ani písať. Keď vychovávateľka vyšla, vklzla do izby Heidi. Zrazu sa ozval obrovský buchot. Slečna Rottenmeierová rozčúlene kričí. Čo sa to tu deje? Len čo si Heidi sadla, hneď aj vyskočila, nechtiac strhla so sebou obrus, zošitý a kalamár s atramentom. Hotová pohroma. Neurobila som to naschvál, slečna Rottenmeierová. Zazdalo sa mi, že počujem vietor v korunách stromov a chcela som sa len pozrieť. Ty hlúpaňa, vietor v korunách stromov v meste? Na hodine musíš ticho sedieť. Ak nie, priviažem ťa o stoličku. Po obede, keď sa slečna Rottenmeierová odobrala k obednejšiemu odpočinku, sa Heidi celkom sama vybrala do mesta. Hľadá kostol. Možno uvidí svoje milované hory, keď sa dostane až na väžu. Cestou stretne malého chlapca s verklíkom. Vieš, kde je kostol? Pýta sa ho. A dáš mi peniaze? Áno, ak ma odprevadíš domov. O chvíľu už boli pri vysokej veži. Choď, vyzval ju malý chlapec, ja ťa tu počkám. Starý zvonár nechce Heidi pustiť na väžu. Heidi modlíka. Len jedinký raz. Prosí tak milo, že ju napokon zvonár chytí za ruku a pomôže jej vyliezť po mnohých strmých schodoch a rebríkoch na zvonicu. Starec vydvihne Heidi do výšky, aby ešte lepšie videla. Ale beda. Nevidí nič iné, iba samé strechy a komíny. Dúfala som, že uvidím niečo iné, hovorí sklamane. A čo, prosím pekne, zvolá zlostne zvonár. Keď prechádza popri zvonárovom príbytku, zbadala Heidi mačku. Nežne pohľadkala zvieratko. To je samička, vraví starec. Má 8 mláďatok. Spia v tomto koši. Aké sú rozkošné. Chceš ich? Darujem ti ich. Aspoň im nebudem musieť ublížiť. Nerád to robím. Donesiem ti ich dnes popoludní. Och, tieto 2 si zoberiem hneď, zvolala nadšene Heidi. Vonku ju už čakal verklikár, ktorý ju odprevadil domov. Keď zbadal Sebastian Heidi, zavolal.
Rýchlo, slečna, jedlo je už na stole. Slečna Rottenmeirová sa už veľmi hnevá. Kde ste toľko boli? Heidi rozpačito vošla do jedálne. Uvedomila si, že na ňu všetci vyčítavo pozerajú. To je hanba, povedala slečna Rottenmeirová. Tvoje správanie je neospravedlniteľné. Mňau. Ty si taká bezočivá, že si z nás robíš ešte aj žarty? To je vrchol. Mňau, mňau. Sebastian a Klára sa ledva vedia zdržať smiechu. Ale slečna, to nerobím ja, ospravedlňuje sa Heidi. To tieto malé mačičky. Mačky? Pomoc! Nemôžem tieto zvieratá ani vystáť. Slečna Rottenmeirová ušla a zavrela sa do svojej izby. O niečo neskôr jej doľahla do uší čudná muzika, ktorá prichádzala z učebne. Hneď tam bežala. Keď otvorila dvere, ostala stáť ako prikovaná. Malý pojašený muzikant tu točí kľúkov svojho verklíka. Práve prichádza i starec s košom. Pre slečnú Kláru, hovorí. Z koša vyskočilo zo 5 mačiatok. Vešajú sa na šaty, skáču po nábytku a mňaukajú o 106. Heidi, zaslúžiš si prísny trest, vraví vychovávateľka. Strčím ťa do klietky s potkanmi a myšami. Potom sa už budeš určite slušne správať. To teda nie, povedala Klára pevným hlasom. Počkáme, kým sa nevráti ocko. On rozhodne, či si Heidi zaslúži trest. Povzbudivo sa usmiala a stisla svojej kamarátke ruku. Pán Zeseman je už opäť doma. Ponáhľa sa k svojej dcérke, aby sa s ňou zvítal. Ako sa mu len Klára potešila. Pán Zeseman priateľsky pozdravil aj Heidi. Ach, tak to je tá malá Švajčiarka, o ktorej som už toľko počul. Dobre si rozumieš s Klárou? Och áno, Klára je ku mne veľmi dobrá. Tak som spokojný. Poďte, priniesol som vám obom nejaké darčeky. O niečo neskôr počúva pán Zeseman slečnu Rottenmeierovú, ktorá mu celá rozčúlená žaluje o Heidiných výtržnostiach. Pozrime sa, to dievčatko je asi riadna nezbedníčka. Napriek tomu ju má Klára veľmi rada. Keby ste vedeli všetko, dali by ste mi za pravdu. Sťažuje sa pani Rottenmeierová. Naháňate mi strach, slečna. Musím si všetko overiť. Pán Zeseman si zavolal dcéru a spýtal sa jej, čo si ona myslí o Heidi. Mám ju poslať domov? Len to nie, prosím nie, ocko, bola by som veľmi smutná, keby ma opustila. Pán Zeseman mal dosť času na to, aby si urobil o Heidi jasnú predstavu. Teraz mám 2 dcéry namiesto 1, tešil sa. Nebuď smutná, povedal Kláre a objal ju na rozlúčku. Nespráva sa k tebe Heidi ako k sestre? Ale áno, ocko, zvolala nadšene Klára. Po prvýkrát po dlhom čase opúšťal pán Zeseman spokojne svoj dom.